See you.
Ktorá nám spríjemnila tento úvodný slávnostný vstup na našom milom podujatí, na ktorom vás, vážení prítomní, vážené dámy, vážení páni, milí hostia, milí naši králi a kráľovné čitateľov celého Slovenska a pani knihovničky a pani knihovníci možno, aj vás, milí školáci, srdečne vítam. Ďakujem veľmi krásne pani učiteľkám, ktoré vás sem priviedli a teším sa, že môžem na tomto výnimočnom podujatí, naozaj zdôrazňujem to slovo výnimočné, ktorým je celoslovenský snem kráľov čitateľov 2019, vás všetkých srdečne privítať. Výnimočné toto podujatie je jednak v tom, že podujatie na oslavu kníh je naozaj nie celkom všedná vec. V dnešnej dobe, keď povedzme, že čítanie sa trošku možno zaznáva alebo je na ústupe, o čom by vedeli rozprávať nielen pani knihovničky, ale aj pani učiteľky, práve toto čítanie si zaslúži oveľa väčšiu pozornosť, aká sa jej možno v súčasnosti venuje. Takže celoslovenský snem kráľov čitateľov je vlastne odmena pre všetkých čítajúcich na Slovensku. Môžem povedať na Slovensku, pretože sme sa zišli zo všetkých kútov Slovenska a tieto deti, ktoré sú tu poobliekané v krásnych kostýmoch, sú vlastne kráľovné a králi čitateľov Slovenska, víťazi svojich lokálnych súťaží o kráľa čitateľov. Takže toto je naozaj výnimočná vec, si myslím. Druhou takou výnimočnosťou je to, že vlastne aj celoslovenský snem kráľov sa nekoná každý rok, tak sme veľmi radi, že znovu vstal z popola a vlastne po troch rokoch, kedy bol naposledy vo zvolenie, je v Banskej Štiavnici. Ako sme sa k tomu dostali, o tom poviem neskôr. No ale musím zdôrazniť tú tretiu výnimočnosť, a to sú naši vzácni hostia, ktorých tu dnes máme. Prosím, privítajme veľkým potleskom pána spisovateľa, básnika, dramatika, prekladateľa, velikána slovenskej literatúry pre deti a mládež, pána spisovateľa s veľkým P, pána Ľubomíra Feldeka. Ktorá ho bude dnes doprevádzať. Ešte raz ďakujeme Základnej umeleckej škole na čele s pani riaditeľkou Irenkou Chovanovou, ktorá doprevádzala chlapcov. A pána učiteľa Juraja Janíčeka, ktorý doprevádzal na husliach. Chlapci,
Paľko Chovan a David Knížek sú víťazi Slávika Slovenska. Vlastne sú to šikovné deti, ktoré pravidelne získavajú ocenenia a takisto aj naša základná umelecká škola je veľmi šikovná. No a teraz by som mala učiniť zadosť aj vlastne tým povinným informáciám, ktoré som povinná teraz povedať. Celoslovenský snem kráľov čitateľov 2019 vznikol vďaka podpore Fondu na podporu umenia, ktorý v tomto roku tiež podporil Banskú Štiavnicu v tom, že sa mohla stať mestom kultúry. Mesto kultúry je vlastne ako keby nový projekt na Slovensku. Banská Štiavnica ho získala ako prvé mesto na Slovensku a vlastne tým pádom sa nám aj podarilo zorganizovať toto podujatie. Čiže Fond na podporu umenia je hlavným partnerom podujatia Celoslovenský snem kráľov čitateľov 2019, ktoré organizuje mesto Banská Štiavnica a teda mestská knižnica, ktorá je v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Takže vďaka fondu a vďaka všetkým šťastným okolnostiam sa tu dnes môžeme zísť. Som rada, že sa kinosála zaplnila, že prišli deti. No a vlastne by sme teraz chceli predstaviť, čo nás čaká. Celoslovenský snem je teda snem nás všetkých, ktorí sme sa tu zišli a pripravený je vlastne pre vzájomné zdieľanie našich kráľov, ich pocity, ich poznatky, ich vedomosti, ktoré načerpali nielen z kníh, ale teda každý z nich prišiel z iného mesta a chceli by takisto to svoje mesto predstaviť. Chceli by vám povedať, prečo oni radi čítajú, ako sa oni dostali až na takýto piedestál, že sa z nich stali ich veličenstvá. No a bude to taká vlastne vzájomná konferencia, kde si budeme odovzdávať, zdieľať svoje teda poznatky a svoj vzťah k čítaniu. A k tomu nám pomôže aj náš vzácny host, pán Ľubomír Feldek. No ešte, keďže my sme hostitelia a mali by sme sa my prvý predstaviť, tak spustíme teraz našu prvú prezentáciu, ktorú pripravil náš kráľ Miško Švec, ale ešte predtým by som mala teda vám predstaviť aj tých jednotlivých kráľov, aby sme vedeli, s kým máme tú česť. Takže idem do radu čítať mená a prosím každého kráľa, aby sa postavil a uklonil sa obecenstvu. Ďakujem. Z verejnej knižnice Mikuláša Kováča z Banskej Bystrice k nám prišli až dvaja králi, keďže oni majú veľa pobočiek, tak si vybrali dvoch kráľov, dvoch zástupcov z prvého aj z druhého stupňa základných škôl. Čiže prvým kráľom je Sára Minková. A druhou tiež kráľovnou je Berenika Zacharová. Vítajte u nás. Z mestskej knižnice Zbojníc k nám prišla kráľovná Kristýnka Ďuricová. Z hornozemplínskej knižnice vo Vranove nad Topľou prišiel kráľ Jozef Čerba. Z mestskej knižnice Sliač je to Bianka Michalcová. Z knižnice Juraja Fandliho v Trnave prišla Mária Valentová. Z knižnice Antona Bernoláka v Nových zámkoch je to kráľovná Tamara Verešová. Z turčianskej knižnice v Martine k nám prišiel Tim Matej Mata. A z mestskej knižnice v Krupine Julia Šprlová. Máme tu zastúpené aj Michalovce. Z Michaloviec k nám prišla Dominika Pehaničová. Z krajskej knižnice Ľudovíta Štúra vo Zvolene prišiel Jakub Markech. Z
vraj štvornásobný kráľ, možno, že viacerí sú tu takí, ktorí viackrát po sebe vyhrali. No a napokon Banská Štiavnica a je to náš Michal Švec. No, týmto by som aj nášho Miška pozvala na pódium, keby nám predstavil teda vo svojom videoklipe alebo teda vo svojej prezentácii, ktorú si on sám pripravil, to, čo má pripravené. Nech nám predniesie. Nech sa páči. Ja som si pripravil prezentáciu o našom meste a o literatúre, ktorá sa akoby spája. A v podstate so všetkým takým okolo. Tak nejaké také významné roky. Najprv bychom povedať, že teda teraz Štiavnica je postavená vnútri sopky, ale predtým bola postavená na vrchu Glanzenberg. A v podstate prvú zmienku máme z roku 1156 a potom už vlastne máme viac a 1217 je prvá taká oficiálna. V 15. storočí boli tu dve katastrofy, najprv požiar v roku 1443 a potom o 5 rokov neskôr zemetrasenie. Takisto tu bola založená prvá banická škola, teraz už akadémia v Uhorsku. Takisto je to kráľovské mesto, máme tu aj našu vlastnú železnicu, ktorá ide z Rohanskej dúpravy a všem a je známa ako traj mládeže. A takisto máme aj teda, sme zapísané do zoznamu UNESCO a je po nás pomenovaná aj planetka. A teda samozrejme, pred dvoma rokmi bolo 800 rokov od prvej tej oficiálnej zmienky. Takže. Teraz som chcel povedať niečo o Kalvárii, takže tá stavba začala v roku 1744 a tá dokončila sa v roku 1894. Teda v starom zámku je výstava Kalvária v azile a predtým bola pri Kalvárii, ale tam sa kradlo, poničila sa, preto sa to bola aj v Kalvárii v azile, ako keby v úkryte. No bola rekonštruovaná viackrát. Teraz potom my máme linku z Oranskej dúpravy do Štiavnice, ale pôvodne mali byť až 3 linky. Jedna mala ísť cez tá jedna, tá, čo existuje, ide cez Banskú Belú do Dúpravy. Mala ísť jedna cez Štiavnické panie do Pukanca a jedna cez Svätý Anton do Hontianských Nemiec, ale tie dve sa nezrealizovali. No a teda vlak náš sa volá Štiavnická Anča, predtým bol parný, ale teraz už je motorový. A vždycky máme tu salamandrový sprievod na jeseň, no a taká napodobenie na tej párnej Štiavnickej Anči tam vždycky chodila na konci. No a ešte tá linka, čo existuje, mala ešte zmenenú trasu, predtým viedla po Drieňovej, čo je naše sídlisko. Tá ďal sa napojilo na Dobanskej Belej a odtiaľ to už išlo tak, ako to je dneska. Takže ďalej, Zuzana Budová začala vydávať takú trilógiu o permoníkoch, no a prvý diel sa odohráva tu v Štiavnici, kde je teda permoník Matúš, no a to, čo mi priateľ mi tam objavuje všetky napríklad legendy rôzne, a takéto kúpačké veci. V druhom dieli navštívia Kremnicu a v treťom dieli zase naspíš. A teda prvý diel bol Jarmilou Šoušovou ilustrovaný a druhý a tretí Filipom Horníkom. Tak to vyzerajú. No a
Ďalej som taký, prečo by sa malo čítať, no ako som ja. Teda ja keď som bol malý, tak som mal rád, ako bol som rád, keď mali knihy obrázky, ale zase mali by mať aj dobrý príbeh. No a teda mnoho ľudí hovorí, že čítanie teda podporuje fantáziu, logické myslenie, ja s tým súhlasím, ale mnohí ľudia zakazujú pozerať filmy. Ja by som to nezakazoval, iba je lepšie, ak si najprv prečítajú knihu, potom pozrú film, lebo inak budú mať stále myšlienku z filmu a nič o knihe. Takže vždycky, keď aj ja si pozriem niekedy filmové spracovanie, tak je všetko úplne iné, než si ja predstavujem, keď to čítam prvý raz. Takže v podstate ja si myslím, že mal by sa aj čítať a aj pozerať. Ďalej ja som chcel povedať niečo o literatúre v Štiavnici a štiavnickej literatúre. A samozrejme, najprv som chcel tak pre deti, povesti z Podsitna od Jozefa Horáka, Legendy Zlatého mesta od Juraja Červenáka, Lakyho mestečko, jedna z najnovších knížiek od Veroniky Hajdúčikovej, Pre dospelých čas majstrov od Antona Hikiša a Mŕtvy na pekelnom vrchu zase od Juraja Červenáka, samozrejme Váseň Marína od Andreja Sládkoviča. A potom ešte sú to také štiavnické legendy, asi najznámejšia, najviac počutá je o pastierovi, ktorý na lúke si všimol dve jašteričky a jedna mala zlaté škvrny a druhá strieborné. Na tie jašteričky zaviezli pod skalu a keď ten pastier tú skalu nadvihol, tak pod skalou sa nachádzala hruda zlata a hruda striebra. No a to pritialo potom Nemcov, aby začali kopať. Ďalšia taká legenda je, že pod Sitnom, to je v najvyšších kopečenických vrchoch, sa nachádza armáda rytierov, ktorí čakajú, kým bude Slovensko najviac potrebovať ich pomoc. Taká posledná legenda, ktorú som chcel spomenúť, je, že bývala tu taká pani, volala sa Barbora Rezilová a ona zdedila po svojom otcovi veľký majetok, ale ona sa rada zabávala a skoro všetek ho minula. No a takisto ona dala vystavať nový zámok. A to iba kvôli tomu, že z jej okna bolo vidieť šibenicu a ju nechcela vidieť. No a nakoniec je zostal iba pes a keď aj ten zomrel, tak jeho telo záhane zmizlo. No a keď zomrela aj Barbora Roslova, tak sa medzi Štiavničanmi rozšírilo, že každú noc okolo nového zámku beží duch Barbory Reslovej naháňaný duchom jeho psa, ktorý mal tá krvavé oči a veľké zubiska. Padla nám kniha, ešte poviem, aká je to kniha. Určite ste si ju všetci všimli, lebo je neprehliadnutelná. Táto kniha je putovná kniha kráľov čitateľov alebo snemov kráľov čitateľov, ktorý vlastne začal ešte v roku 1996, sa konal prvý snem a potom s prestávkami, nebolo to každý rok, ako som vravela. Takže táto kniha, už si čosi pamätá, nevznikla hneď na začiatku týchto snemov, ale ukrýva v sebe všetky dôležité veci, všetky posolstva kráľov čitateľov. Sú tu pani knihovničky, ktoré prikyvujú, vedia, už oni tiež organizovali niektoré celoslovenský snem, takže toto je veľmi vzácna vec a zaslúži sa takéto čestné miesto. No a ja už teraz by som si takto sadla, pán Feldek, ku vám. No a musíme sa s vami porozprávať, veď ste prišli z veľkej diaľky a všetci na to čakáme, čo nám poviete, lebo naozaj všetka tá múdrosť a dôvtip a všetko to, čo ste nám odovzdali vo svojej bohatej tvorbe, v každom z nás zanechalo určite hlboké stopy a sú tu naozaj všetky generácie, ako tak pozerám a myslím, že od tých najstarších po tých najmladších všetci vás veľmi dobre poznajú a všetkým máte čo povedať.
Ja sa na úvod opýtam, keďže sme teraz sa rozprávali o Banskej Štiavnici, sme v Banskej Štiavnici, či ste, teda viem, že nie ste tu prvýkrát, že ste tu už niekoľkokrát boli, a či, čo vo vás Banská Štiavnica treba zanechala, alebo aký vy máte vzťah k Banskej Štiavnici? Možno takto na úvod. Ďakujem za uvítanie. No, najkrajší môj zážitok v Banskej Štiavnici, to je ten dnešný. Že som tu stretol a že som tu stretol nielen banskoštiavničanov, ale kráľov, čitateľov z celého Slovenska. To len dokazuje, že človeku stačí ísť do Banskej Štiavnice a má široký prehľad o Slovensku. A ja poviem tak, že ako to je hokejista, má prehľad aj o Kanade, aj o Amerike, spevák aj o Milánskej skále a každé remeslo môže ísť po celom svete, ale spisovateľ. Preto ho je svet Slovensko, pretože my sa dorozumieme po slovensky však, takže ja som na správnom mieste a tu som našiel celý ten svoj svet. Tak vám ďakujem, že ste si ma pozvali a že môžem byť medzi vami, ktorý dbáte teda o to, aby sa čítala slovenská literatúra, takže ani ja sa nemusím hanbiť za to, že mám len také remeslo slovenské. Nie som celosvetový, ale veľmi rád som, že som slovenský. A pokiaľ ide o vás, králi, tak hneď musím tomu prvému kráľovi zablahoželať tej úžasnej prezentácii Banskej Štiavnice a hlavne banskoštiavnickej literatúre. Prezradím ti, že naozaj sa kráľ môže volať Švec. Je to veľmi dobré meno. Králi, prezidenti, najmä slovenskí, vždy majú mena podľa nejakého dobrého remesla. Veď viete, že prvý prezident po nežno-revolučnej Slovenskej republiky bol Kováč. Potom prišiel Šuster. Československá republika mala tiež prezidenta, ktorý sa narodil na Slovensku a to bol Mesiar, Masaryk. No tak Švec je tiež dobré kráľovské meno, to ti chcem povedať. Ďaleko to dotiahneš. Tvoj film bol dobrý, tvoja prezentácia bola dobrá, meno máš dobré, svoje mesto si dobre predstavil. A dovolím si doplniť tak, že tam oproti sebe máš knihu Veľká kniha slovenských rozprávok a v nej je tiež jedna banskoštiavnická rozprávka, ktorú som na banskoštiavnický námet napísal. Ja volá sa o pyšnej panej mysli. No a z tých spisovateľov, ktorých si pozdravil, ja si myslím, že ja by som v prvom rade rád pozdravil Andreja Sládkoviča, ktorého duch sa tu isté nad nami niekde znáša a s ktorým mám ja a jedno takto spoločné dielo. Ja som napísal divadelnú hru, stalo sa v Bratislave, v ktorej je taká veselá scénka o tom, v ktorej vystupujú aj štúrovci, ktorí sa ale márne pokúšajú preniknúť do súčasných slovenských médií, pretože zistili, že keď píšu po slovensky, tak sú stratení, pretože dnes sa v televízii, v médiách, všade, v rozhlase spievajú hlavne piesne v cudzom jazyku. Ale Andrej Sládkovič to v tej mojej hre vyriešil a ja vám prečítam, ako on vystúpil v tej mojej hre so svojou slávnou básňou Cérka a mať. V slzách matička sedela, často vzdychlo sa jej a malé útle dievčatko vraví matke svojej. Teraz dal pokyn muzikantom a tí spievali. A mother once lived in her house.
full of her sighs and her tears, and a little daughter lived with her and whispered to her ears. Zase Sládkovič hovorí, čo kropíš tými slzami moje žlté vlasy, či vari vysiať nad nami, mamička, zlé časy. A muzikanti spievajú, why do you pull my lovely mom tears to my golden hair? Are maybe hell and torments here and luck is over there? A tak ďalej. Tú knižku vám tu nechám, aby ste vedeli, že som sa postaral aj o to, aby bol Sládkovič aj v angličtine, a keď sa mu nepodarí v dnešnej dobe prebojovať do médií po slovensky, je tu aj táto možnosť. Takže na Sládkoviča pripíjam touto knižkou, ktorú vám tu nechávam. Ja sa ešte k slovu dostanem, ale nechcem spotrebovať priveľa času, lebo je tu veľa kráľov, tak zatiaľ vám ten mikrofón vraciam. Ďakujem veľmi pekne, pán Feldek, za úvodné slova. No, my vám samozrejme ten priestor chceme nechať, predovšetkým vám, lebo ste náš vzácny host. No a patrí sa teda vás aj predstaviť. No keby som mala celý životopis rozprávať, boli by sme tu veľmi dlho. Myslím, že väčšina z nás vie teda základné poznatky, veci o vás. Vieme, že pochádzate zo Žiliny, že ste študovali v Žiline aj v Skalici. Potom ste boli v Bratislave, ste skončili vysokú školu pedagogickú, čiže ste v podstate pán učiteľ slovenčiny a literatúry. Skončili ste tento odbor. A teda pôsobili ste ako redaktor, hlavne aj celý život ste takým redaktorom. Dostali ste sa do Mladých liet, kde ste začali písať, teda do vydavateľstva Mladé leta, kde ste začali, teda stretli sa s detskou tvorbou, alebo vy ste si teda povedali, že vás to pritiahlo a idete písať detskú tvorbu. To, že ste vtedy urobili dobre, o tom svedčí spústa kníh, neviem, či ich máte spočítané, koľko ste ich napísali. Tu sme urobili taký malý prierez vašou tvorbou, vlastne sú to knihy nielen pre deti a mládež, ale sú to aj knihy pre dospelých. Spústu kníh ste prekladali, vieme, aj teraz sme teda mali možnosť počuť vašu angličtinu, ale nielen z angličtiny, venujete sa do dnešného dňa prekladom a teda hlavne Shakespearea, ako som sa dočítala. Neviem, čo by som, ktorou knihou mala začať, tak sa opýtam tak z vášho pohľadu, ktorá kniha alebo smer, alebo poézia, próza, alebo kombinovaná poézia s prózou, čo je pre vás také, že čo vy považujete za svoj hlavný odkaz pre tie ďalšie generácie, z toho, čo ste vytvorili pre deti a mládež? Dá sa to nejako formulovať? Takže predsa len budem spotrebovať čas. Králi, prepáčte, príde rada aj na vás. Však? Na vašu otázku jednoduchá odpoveď. Sme v Banskej Štiavnici, tak samozrejme pre túto chvíľu mojou najdôležitejšou knihou je kniha, ktorej aj ako prekladateľ mám čosi, čo sa viaže na Banskú Štiavnicu. Totiž vieme však, že v Banskej Štiavnici sa možno aj priatelili Andrej Sládkovič a Peter Fišandor. Pretože Peter Fišandor, ako malý chlapec, jeho otec bol Petrovič, jeho mama sa volala Rúzová, hovoril po slovensky. A kým neskôr nestretol krásnu Julku Sendrejovú, ktorá ho presvedčila, že ak sa s ňou chce oženiť, sa musí z neho stať maďarský básnik, tak Petefi hovoril po slovensky. A chodil do školy v Banskej Štiavnici však. On sa narodil v roku 1824, takže bolo nejaký rôčik starší od Sládkoviča, ale mohli sa stretnúť. Ak o tom viete viac, rád sa tam poučiť. Ja neviem isto, či sa stretne. Ale viem, že keď sa z Petefiho stal maďarský básnik, tak vlastne tá slovenská emócia, pravdepodobne tá slovenská duša spôsobila, že napísal jednu z najkrajších básni maďarských, ktorú
ktorú všetky maďarské deti vedia na spameť braj. Volá sa Faluwegen Kurta Kočma, za dedinou Malá Krčma. To ja neviem po maďarsky, ale na počest Petefio som si nielenže zapamätal tento prvý verš, ale ja som tú báseň preložil do slovenčiny. Chcete si ju vypočuť? Podľa mňa a podľa mnohých Maďarov je to najkrajšia, maďarská báseň. A v slovenčine znie takto. Za dedinou krčma nízka, potok Samoš vidí zblízka. Rada sa doň cez deň díva, noc zrkadlo pred ňou skrýva. Letia sny na krídlach vánku, potešujú ľudí v spánku. Stojí kompa, prácu nemá, na nej tma, jej družka nemá. Do noci len krčma učí, cymbalista cymbal mučí. Mládenci hlas proti hlasu ručia, až sa okná trasú. Krčmáročka, kvietok zlatý, nám najlepšie víno daj ty. Staršie nech je ako starký, ohnivejšie od krčmárky. Ťahaj, cigán, ťahaj slákom, kým som ešte v stave takom, že čo mám, to pretancujem, dušu z tela vytancujem. V tom búchanie spoza dverí. Nerevte tak ako zveri, veď je noc a panstvo zúri, oka pre vás nezažmúri. A diabol tvoje panstvo zober, a ty tiež sa za ním pober. Spusti cigán preveselú, čo aj prídem o košelu. Znova niekto búchať prišiel. Mohli by ste trošku tichšie. Boh vám za to žehnaj z hora, moja mamička je chorá. Pol slovka nik neutrúsi, všetci víno dopijú si, kývnu hudbe, nech sa lúči, domov idú chlapci lúči. Ja som nevedel, že tu na javisku bude kniha, v ktorej je táto báseň. Tá kniha sa volá Veľká kniha európskych rozprávok a tam ju nájdete. Aj túto báseň, aj celú rozprávku okolo tej básne. Takže Štiavnica je vlastne prítomná aj v ďalšej mojej knihe, takže ja som zase rád, že som prítomný v Štiavnici. No, ja som pôvodne myslela tak, že by sme si my aj niečo prečítali spolu vlastne ústami našich kráľov z vašej bohatej tvorby. A keďže tu máme aj takých prváčikov, myslím a druháčikov, tak som si myslela, že by sme si mohli prečítať vašu prvotinu, váš debut, ktorý je aj v učebniciach, ale bola to taká avantgardná vtedy, taký avantgardný počin, že ste vy s týmto niečím prišli na trh a vieme, že nebolo to po vôli vtedajším mocným alebo teda komu, keďže toto dielo vaše zakázali. Ja by som bola zvedavá, že prečo vlastne bolo toto dielo zakázané. A ja medzi tým podám knižku týmto našim kráľom, ktorí si budú podávať ju a prečítame si ju tu, aby to tu odznelo. A môžeme potom spolu porozmýšľať, prečo vlastne takéto, čo si mohlo byť zakázané. No, som milá, že na to myslíte, ale ona, vy hovoríte o básni, také knižočke Hra pre tvoje modré oči. Ale ona je trošku dlhá, ja sa hanbím, že chcete toľko času mi venovať, pretože sú aj iní spisovatelia. Ja keď som bol taký deti, keď som ja bol taký ako vy, ja som mal napríklad rád tiež knižky pre deti od vynikajúceho slovenského spisovateľa Jozefa Cigera Ronského. Viete, čo napísal?
Utkáčik a Dubkáčik, smelí zajko v Afrike. Je, bola vojna, boli ťažké časy a predsa vychádzali krásne knižky pre deti a nakoniec deti si zapamätajú z tej vojny len takéto veci, ako sú pekné knižky. Takže čítali ste napríklad Smelého zajka? To je výborné. Ja na Smelom zajkovi vždy dokazujem, že prečo je slovenčina krásny jazyk. Slovenčina je krásna reč preto, že spieva. Že aj keď čítate slovenskú prózu, máte pocit, že čítate pieseň. A ako dôkaz uvádzam niektorú Hronského vetu, mal takú dvojdelnú vetu vždy, a tá prvá polovica vety bola rovnako ako tá druhá. Takže Hronského Smelý zajko sa dá spievať. Katka nám to môže zaspievať, keď sa to stane k slovu. Povedzte, keď už môže zaspievať, ale ja vás naučím spievať jednu vetu zo Smelého zajka na počesť Jozefa Cigera Hronského. Opakujte po mne. Zajac uškom pokýva, o všeličom rozmýšľa. Mohla by to byť pieseň? Mohla. Predstavte si, že tento slovenský spisovateľ po vojne mal nejakú takú zlú príhodu, sa mu čosi prihodilo k niekoho, niekto mu ublížil a on to riešil tak, že odišiel zo Slovenska. Spisovateľ, ktorého milovali všetky slovenské deti, ktorého miesto bolo na Slovensku, odišiel zo Slovenska do Argentíny. A jeho syn potom píše, že ten otec bol tam strašne nešťastný. Strašne nešťastný. Tam pochopil, že miesto slovenského spisovateľa je na Slovensku. Ten jeho syn píše, také bolo hrozné tam, v tej Argentíne, že nehovoríme ich rečom, že ani pes nám nerozumie. On vlastne hovoril, že na Slovensku Hronskému rozumeli aj zvieratá. A tam im nerozumel ani pes. Našťastie sa Hronský potom uplatnil ako maliar. On vedel aj malovať, takže urobil vitráže do nejakého kostola. Tak nakoniec si našiel takú spoločnú reč s tými ľuďmi, ktorí nevedeli po slovensky. Čo znova potvrdzuje to, čo hovorím. Áno, maliár sa dorozumie hocikde, hokejista sa dorozumie za svojou hokejkou, ale spisovateľ sa hocikde nedorozumie. Spisovateľ sa dorozumie s vami, králi, šťavníci. Tak znova sa vraciam len k tejto myšlienke, že som naozaj šťastný, že som tu. A pokiaľ ide o hru pre tvoje modré oči, tak ja neviem, či nie je pridlhá. Či je to od vás veľmi milé, ale ne, či by sme nemali ušetriť čas pre tie deti viac čas. Ja keď som svoju prvú knižku napísal tak, že bola v Mladých letách súťaž na knižky pre deti. A ja som nahovoril už svojich kamarátov, aby sa tej súťaže zúčastnili, lebo ja som tam bol redaktor a zistil som zrazu, že som zabudol ja sa tej súťaže zúčastniť. Tak som zobral takú písanku, ceruzku, lebo spisovateľ nepotrebuje nič iné. A išiel som do najbližšej kaviárne a tam som za dve hodiny napísal tú knižočku, ktorá sa volá Hra pre tvoje modré oči. Lenže aby som mohol napísať, tak som potreboval pokoj. Hľadal som taký stolík, ale každý stolík bol obsadený. Tak som si prisadol k jednému pánovi, čo čítal noviny, ale keď som si otvoril tú písanku, a chcel som začať písať tú svoju prvú knižku, tak ten pán vystrčil hlavu spoza novín a bol zvedavý, že čo tam idem písať. To ma strašne vyrušilo. Tak som perom napísal, alebo to ceruskou, teda som spomínal cerusku, tak ceruskou som napísal prvé slovo svojej prvej knižky. Viete, aké to bolo slovo? S výkričníkom. Pán sa skryl za noviny, ja som napísal tú knižku a stal som sa spisovateľom. Takže, milí priatelia, pokiaľ sa chcete stať spisovateľmi, akým slovom sa človek najlepšie
stáva spisovateľom? Akým slovom treba začať? Hu! Ešte raz všetci. Hu! Ste spisovateľi. Hra pre tvoje modré oči. Hu! Dnes som v noci v čiernom vreci. Ukradne ťa kmín, ukáže ti fúru veci, vletí cez komín. Neboj sa, to som ja a plakal by som, keby si sa bál. Viem, že vaši kam si odišli a ty si teraz po tme doma sám. Páčiš sa mi, odnesiem ťa do jednej záhrady. Nebude to ďaleko, veď ťa ledva udvihnem. Taký si ty už veľký. V tej záhrade na všetko zabudneš. V tej záhrade mám prichystanú hru pre tvoje modré oči. Sme na mieste. Záhradu nikto nestráži. Máš pravdu. Kto si tu predsa len je a kričí. Hlasok má trasľavý a celý modrý od zimy. To sa vo vetre trasie modrý plakát. Sám som ho pribil na záhradný plot. Tu poriada kmín, cirkus zelený. Bude to len jedenkrát. Mama mne prístupné. Tomu, kto má cirkus rád, odpúšťame vstupné. Dosť dobre som to naveršoval, čo myslíš? Niekedy, keď prídem, za s tými, čo si naveršuješ. Ale ty si už napätý, čo to vlastne bude. Prepojeme sa do záhrady dierou. Ach, za nami sa prevchal aj vietor a tma. Držme sa za ruky. Môj cirkus sa začína. Vidím, že si už začal tú hrozne ďalekú žltú hudbu. To vyšiel mesiac. Nedívaj sa hore, lebo ti ozelenejú oči. Dívaj sa sem. Hrám ti na malej fúkacej harmoničke. Zapamätaj si, cirkus sa otvára huslovým kľúčom. Pozor, pozor. Prvé číslo môjho cirkusu bude tanečnica s hrkálkami. Tanečnica cvičí. Vidíš bielu tyč? Na tej bielej tyči cvičí ako nič. To je nebezpečné. Kto to spravil? Ach. Poviem krásnej slečne, že máš o mňu strach. Ty tlieskaš tanečnici a ona odchádza. Zabudol si aj na to, že to bola fazuna. Raz, keď budeme voľno, zahra sa s tebou na fazulky. Ale teraz z nej zostal len mesiac, veľká žltá hrkálka, ktorá sa kotúra. Zubatý mesiac. Druhé číslo mojho cirkusu sa bude volať Sila v zuboch. Hryzú ako svedomie. Nič im nestačí. Rozvízú dom po dome slavní hlkači. Zadnými aj prednými zuby cirkusu. Všetky mesta prednými na úteku sú. A je to kukurica. Keď ju niekedy uvidí za plotom, nedráždi ju havkaním. Možno, že vie skákať. Teraz odchádza, už ju ani nevidno celú. Už je to len hrozne ďaleké žlté kuku. Mesiac veselo žmúrka. To preto, že idú 2 minúty dobrej nálady. Tretie číslo môjho cirkusu bude veselý šašo. Tento šašo ten vie veci. Ako vešiak v skrini. Vždy keď kabát vyzlečieš si, nájdeš pod ním iný. Samým smiechom rozplače ťa, keď sa prigúľa. Ty vieš, ty si múdre dieťa, je to cibuľa. Vy ju máte v okne v kuchyni, okno je tanier, z ktorého jedávajú oči. Aj veselí šašovia sú smutní, keď sa dívajú z okna. Keď sa dívajú z okna hrozne ďaleko, kde visí žltý mesiac. Hrozne ďaleko, ešte ďalej leží Čína. Štvrté číslo môjho cirkusu budú 2 malé čínske žonglérky ležiace v tráve. V každej ruke držia čosi dlhé a na tom čosi okrúhle. Ak si čínske žonglérky položili na palice roztočené tanieriky, iste sú to slnečnice. Číňanky majú šikmé oči, vidia šikmý svet. Tam, kde ty vidíš žovinku, oni vidia briežok a môžu sa všade sánkovať. Číňanky majú zlatú kožu, lebo jedia veľa pomarančov. S tanierikom na paliciach zazjedávajú vtáci. Tanieriky spali číňankám nikdy nespadnú. Keby niektorý spadol a rozbil by sa, ich čínske mami by sa nahnevali. Kto niečo rozbije, vidí potom všetko čierne. Aj ty vidíš všetko čierne, ale v tom čiernom vidíš zlatý mesiac. Žltý mesiac a červené lopty. 5. číslo. Pozri sa, žonglér. Lopty je ich 20, hádže veľký kúzovník. Ach, ten ich vie hádzať. Je to rajčinový krík. Mať tak tých 20 červených lop,
Všetkých 20 visí naraz vo vzduchu. Vo vzduchu môže ešte visieť vták alebo lietadlo. Vo vzduchu môže ešte visieť búrka alebo tres. Alebo tma a žltý mesiac. Žltý mesiac sa stočil do kopka ako had a zaspáva. To je už posledné číslo môjho cirkusu. Hadia žena. Krásna je a zaklonená, ako táto zátvorka. Hadia žena dozelená, hadia žena uhorka. Raz dávno si videl jednu hadiu ženu, zelenú a krásnu. Vtedy v noci si chcel utiecť za cirkusom. Už si sa chystal, keď vošla mama. Spravil si sa, že spíš. Prikývla ťa, aby si zas zbadal, že mama je krajšia. Pôjdeme domov. Môj cirkus sa skončil. Hrajte naposledy na malej fúkacej harmoničke. Zapamätaj si, cirkus sa zatvára huslovým kľúčom. Už tú malú fúkaciu harmoničku nepotrebuje. Pošlem ti ju, ak mi napíšeš, že by si ju potreboval ty. Už ostala len hrozne ďaleká žltá húba. Mesiac spí. Nedívaj sa hore, lebo ti ozelenie umočí. Napchalo sa sem veľa tmy a vetra. Držme sa za ruky, treba sa ponáhľať. Máš pravdu, ešte na nás kto si kričí. Hlások má traslavý a celý modrý od zimy. Otrhni si ten plagát. Viem, že ich rád trháš s plotou a že si ich ukrývaš doma pod skriňou. Sme doma. Vaši ešte sa stále nevrátili, ale my sa už musíme rozlúčiť. Niekedy ti zase hvíznem. Vleziem ako kmín, teraz spinkaj a ja zmiznem. Rýchle do perín. A nič si z toho nerob, že sa to všetko skončí. Veď ti tu nechávam túto báseň, ktorá sa volá hra pre tvoje modré oči. Opýtala by som sa, či ste, vieme, že máte 5 detí, a že či ste teda tie vaše všetky rozprávky, básničky písali pre svoje deti, či ste mysleli na ne, keď ste písali tieto svoje básne. A hneď by sme už pozvali aj pani Katku k mikrofónu, že by ona teda nejaké tie asi zhudobnené básne, ja si to tak predstavujem, zaspievala, alebo možno niečo zo svojej tvorby. A teda viem, že spomínate často aj pani manželku Olgu, Martina, Ľubku v týchto vašich básniach a týchto útvaroch literárnych rôznych. Takže že takto by som smerovala tú otázku. Či ste písali pre mňa? Tak určite tá doba, ktorú sme vtedy žili, bola taká preideologizovaná, že dospelá literatúra mala takú povinnosť, venovať sa tým takým, nehovorím, že zlým témam, veď mier nie je zlá téma, ale predsa len všetci básnici museli písať na takéto témy a tak písali básne o miery a podobne. Dodnes sú tie básne mnohé veľmi krásne, veď aj Rufusova básne Rakvy z Vietnamu je básne o miery. Ale napriek tomu moja generácia zistila, že z týchto takých povinných tém je krásny únik a tým je tvorba pre deti. To sa netýka len spisovateľov. Na to paralelne prišli s nami aj naši priatelia výtvarníci. Takže tie naše prvé knižky ilustrovali práve naši generační kolegovia. Hru pre tvoje modré oči ilustroval Miroslav Cipár alebo Stachovú čokoládovú rozprávku ilustroval Albin Brunovský. To boli také prvé knižky v tej dobe, keď sa rodila táto naša generačná tvorba pre deti. A výsledkom toho bolo napríklad, že Bratislava sa stala hlavným svetovým mestom ilustrácií. Práve títo naši priatelia spôsobili, že vzniklo Bienále ilustrácií v Bratislave a že dnes sa do Bratislavy schádzajú najlepší ilustrátori z celého sveta každé 2 roky a udeľuje sa tu Zlaté jablčko. A to sa rodilo v tej dobe, o ktorej sa zdá, že sa tam nemohlo
toho až tak veľa zrodiť, keďže to bola, hovorím, preideologizovaná doba. A nie je to pravda. Zrodili sa krásne veci. Zrodilo sa napríklad toto Bienále ilustrácií Bratislava. Takže to bol jeden z takých dôvodov, prečo sa umelci venovali v tom čase tvorbe pre deti. Unikátna vec. Prvé výtvarné diela pre deti. Taká doba Adam ešte nebola. Ale môže znova byť, pretože nič škaredé na tom nie je. No a druhý dôvod je, ako hovoríte. Áno. Nielen, že sme mali my deti, pre ktoré bolo príjemné písať, ale aj naopak to platí. A ja som pravdepodobne bol infantilný. A taký som aj ostal. Takže, dobrá odpoveď. Ďakujeme veľmi pekne. Určite sa veľmi všetci ľúbite a cítiť to aj z tých vašich básní. A teda by som chcela veľmi pekne poprosiť teraz Katku Feldekovú, keby nám niečo aj ona zaspievala. Doprevádza svojho tatka alebo ocka, teda po literárnych besedách a doplňa krásnym spevom. Takže určite si radi vypočujeme aj v jej podaní niekoľko piesní. A medzi tým by som poprosila niekoho, by som, môžem Trnavu osloviť, alebo Východ, kto by nám urobil prezentáciu po tejto piesni, že by si pripravili. Hej, môžeš? Tak môžete sa odobrať túto notebooku a odprezentujeme si ďalšiu prezentáciu. Najradšej mám francúzske šansóny, ale keďže slovo šansón z francúzštiny, keď ho preložíme do slovenčiny, znamená pieseň, takže vlastne všetky piesne, ktoré spievam, sú šansónmi. No a žiaľ Bohu, som dnes bez klaviristu, ktorý nemohol prísť, lebo hrá so skupinou Elan a majú skúšku. To som tak zamachrovala. Tak ja som prišla len s počítačom. Nerobím to veľmi rada, lebo živý hudobník je živý hudobník, ale toto je také nutné, alebo teda jediné možné momentálne východisko. Tak mám tu tým pádom aj obmedzenejší počet piesní, tati, ktorú si ty z toho, čo som ti pred začiatkom hovorila, že máme možnosť vybral. No tak keď sa vlastne zaoberáme témou tvorby pre deti, tak treba povedať, že aj piesne, ktoré spievaš, sú často rozprávkové. A jednou z veľmi krásnych rozprávok je rozprávka o klobúku, ktorý sa sám kotúla po púšti. Autorom českého textu sú Voskovec a Verich, hudba Jaroslav Ježek. No ale keďže sme na Slovensku, tak Katka všetko spieva po slovensky, aj české piesne. Ak by tu bol nejaký český poslucháč, nech nám to prepáči. Takže to bude klobúk bodlačí. Zdjęcia
spýtať aj ohľadne vašich prekladov, že či tie preklady vyšli z vašej iniciatívy, že ste začali prekladať, alebo či to bola nejaká objednávka? No, je to tradícia, stredoeurópska tradícia, by som povedal. Malé národy si obohacujú svoju literatúru prekladaní. Veľké národy ani nie. Neviete, nepočuli ste nikdy, že by, ja neviem, Apolliner prekladal, alebo Majakovský, Jesenín, alebo Whitman, alebo čo. Básnici veľkých národov neprekladali. Ale stredoeurópsky básnici všetci prekladali. Mali sme vynikajúcich prekladateľov aj my. Najlepší bol Jan Smrek, Vionov Veľký testament, úžasná vec. Alebo Janko Jesenský preložil Jesenina. Eugena Onegina, úžasným spôsobom. Takže ja len som nabehol na túto tradíciu. Básnik stredoeurópsky má aj preklad. A prekladáme v Rímoch. Prekladáme so všetkými fajnovosťami. To znamená nielen v próze, ako sa to robí treba vo Francúzsku, alebo inde. Proste, ako hovorí istá česká poetka Jana Štrobová, to jenom my tady ve střední Evropě jsme takový blázni. Takže ono tie preklady. To je prostě taká radosť. Ja hovorím, že prekladám len z jedného jazyka poézie. Pretože ten význam, to vám môže aj niekto spraviť, to je dostupné, ten doslovný preklad je dostupný, ale to, čo musím spraviť ja, to je to, aby tam bola tá poézia, rímy, rytmus, metafora a tak ďalej. A keď už hovoríme na túto tému, možno sa k nej už nevrátime, tak poviem vám ešte jeden banskoštiavnický zážitok. Asi pred 12 rokmi práve mala výročie Trnavská skupina, hodí sa to k tomu, že teraz pôjde prezentácia Trnavy, pretože z Trnavy pochádza celý rad vynikajúcich básnikov a s niektorými som mal tú čest byť v Trnavskej skupine. Takže bol tu na Kapaleste, 50. výročie, sme boli pozvaní, boli sme tu ja a Jozef Mihalkovič, bohužiaľ ostatní členovia Trnavskej skupiny sú už na druhom svete. Takže sme mali tú takú besedu, a režíroval to režisér Peter Gábor. A keď sa to skončilo, tak ten Peter Gábor hovorí, poďte teraz s nami, ak môžete, a bol by fajn, keby ste niečo zarecitovali tatkovi. Totiž Peter Gábor je syn Doda Šošoku. A Dodo Šošoka bol v ten deň v Banskej Štiavnici, a rozhodol sa, že tu nás sa ožení. Tu bude mať takú tichú tajnú svadbu. On totiž bol veľmi chorý, bol po operácii mozgu. Viete, kto je Dodo Šošoka? To bol najlepší slovenský bubeník svetového mena. A jeho manželkou bola herečka Gáborová z Nitry a vlastne ten jeho syn sa volal podľa mami, tak Peter Gábor bol jeho syn. Tak hovorím, tak prečo nie, tak tam, kde sme pred chvíľou sedeli, v tej sobašnej sieni, tam sa ženil Dodo Šošoka. Bol tam len on, jeho žena, bola to tak, uzatváral svoj život, lebo vedel, že už dlho nebude žiť tá operácia. To bola ťažký prípad, takže on tam stál vedľa tej svojej ženy, mal úplne holú hlavu a jazvu po operácii v strede hlavy a teraz ja som preložil, už som pri tom preklade, kedysi veľmi peknú báseň, svadobnú od polského básnika Konstanty Ildefonsa Gamčínskeho, ktorá sa končí veršami, aby sa oženil ten hrdina tej básne, že si nájde peknú ženu, ktorá bude svadobná. Tak ja som vedel, že tú báseň viem naspamäť, ani som o nej nerozmýšľal. A
Tak som sa tam postavil a začal som, oproti mne stáli tí svadobčania a začal som im ju recitovať. Gaštan už opadáva a chladno býva k ránu. O, kamarád môj mladý, hľadaj si milovanú s maličkým domcom, sadom, s osnivým pianom. A teraz som si uvedomil, že nasleduje verš, ktorá by tvoje vlasy česala nad ráno. A oproti mne stál toto šošoka s úplne holou hlavou a uprostred tej hlavy bola jazva. Slzy mu tiekli, lebo aj tá báseň dojala, aj celá tá situácia. A ja som v tej chvíli vedel, že musím tú báseň opraviť, tak som povedal, ktorá by tvoje ústa ľúbala nad rána. To bolo jediný raz v živote, čo som použil smiešne slovo ľúbala. Ale nič lepšie by nezišlo na um. A poskáva, keď nemohol zobať, poskávala, lebo my dodržiavame aj rytmus a tam by bolo jedno slabiku viac. Tak toto je taký básnický, prekladateľský a zároveň banskoštiavnický zážitok. Takže zapamätajte si, pokiaľ vám rastú vlasy, alebo chlapcom, pokiaľ chlapcom rastú vlasy, tak môžete recitovať. Gaždan už opadáva, chladno býva k ránu. O, kamarád môj mladý, hľadaj si milovanú s maličkým domcom, sadom, s osnivým pianom, ktorá by tvoje vlasy česala nad ránom. S ňou by si mickie vyčačítal pri rannom čaji a nech je silná v rukách a krásna v obličaji, svadobná ako jeseň, nie, smrteľná ako jeseň, aj taká zamlkla a svadobná a trpká ako tie jablká. Konstantin Ildefons Gaučinský, vynikajúci polský básnik. Ktorá sa volá? Dobrý deň, ja som Majka Valentová a pochádzam z Hrnčiarovic nad Parnou, reprezentujem Trnavský kraj a som tu za knižnicu Juraja Fándliho v Trnave. Tak Trnava má 64 439 obyvateľov a hovorí sa aj mesto vzdelanosti, najmä preto, pretože má 18 materských škôl, 11 základných škôl, 4 umelecké školy, 21 stredných škôl, 3 univerzity a máme tam Kalokagátiu, čo je teda centrum voľného času. No a tak dobrému mestu nesmie chýbať dobrá knižnica a preto som sem nemohla nedať knižnicu Juraja Fándliho v Trnave. Teda, čo sa týka programu pre deti, tak... Prepáčte, ale vy ste mi tam povynechávali niektoré slajdy. Preskočili. Dobre. Toto by mal byť asi. Áno. Takže, má vyše 2700 detských čitateľov a ročne robí 600 podujatí pre deti. Má hernu aj pre deti so špeciálnymi potrebami. Vydáva časopis Čaruška, čo je teda časopis pre mladých čitateľov. Je otvorená každý deň okrem nedele a to je väčšinou aj počas sviatkov. A vrátime sa k tomu programu pre deti. Celé Slovensko číta deťom, čítame s osmiankom, maličky a mamičky, hľadá sa Dobšinský, hudba okolo nás, mladí filatelisti, čítame si hodiny informačnej, literárnej a hudobnej výchovy. Teda všetko akcie, ktoré robí knižnica Juraja Fándliho v Trnave. No a potom tu máme noc s Andersenom, čo je teda prespávačka v knižnici, pri ktorej sa teda číta tak podobne. No a pre deti, ktoré sa v lete nudia, knižnica organizuje aj prázdňový superklub, čo je teda taký v podstate tábor, na ktorom sa deti môžu zabávať cez deň. No a tu máme teda nakreslenú knižnicu. Ale ešte chcem povedať, že ešte na začiatku ste mi vynechali slajd. Dobre.
Trnava. No, a Trnava, ešte teda k Trnave som chcela povedať. Trnave, ako iste mnohí viete, sa hovorí aj Malý Rím a nehovorí sa teda nadarmo, pretože ako môžete napríklad vidieť, tu máme katedrálu a tam vzadu môžete vidieť jezuitský kostol, ale samozrejme máme ich o mnoho viac. Potom tu môžete vidieť ešte radnicu, mestskú vežu a divadlo. A to je teda všetko z mojej prezentácie. Ďakujem. Som za mrežami, či sa mi to sníva. To slnko oblokom sa ako bachá divá. Nepodá mi kľúč, nie je on zlatý lúč, on nepozýva. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi ani trucovať. Túžim iba zabudnúť a vdýchnuť vôňu ruží lásky, tuším, dýchla som. Blúdila som s tebou, v nebi bela som. A zrazu na zemi, vo väzení sa prebudí. Ach, nechce sa mi pracovať, nie. Nechce sa mi ani trucovať. Túžim iba zabudnúť a vdýchnuť dym. Stichol byť, sama byť, sa znova naučím. S tou myšlienkou stať sa milenkou, sa asi rozlúčim. Oh, nechce sa mi pracovať, nechce sa mi ani trucovať. Túžim iba zabudnúť a vdýchnuť dym. Je ne veux pas travailler. Solo Martin Breznický. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi ani trucovať. Túžim iba zabudnúť a vdýchnuť dym. Stichol byť, sama byť, sa znova naučím. S tou myšlienkou stať sa milenkou, sa asi rozlúčim. Je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement m'oublier. Oui, j'affume. Takže keďže sme u Vranovej na Topľu, tak máme za maskota Vranu. Kde sa nachádza moja knižnica? Aj napriek tomu, že pochádzam z malej dedinky Malá Domaša, navštevujem knižnicu v okresnom meste Vranov nad Topľou. Oddychuješ? Ne. Fakty o knižnici. Je tu veľmi veľa zaujímavých kníh, ktoré ani nestíham čítať. Sú tu milé tety knihovničky, ktoré sú stále ochotné pomôcť a poradiť. Sú vlastne našimi kamarátkami. Založili sme si knižný klub, Book Club, ktorý je každý útorok. Odporúčame si knihy, ktoré sú dobré a debatujeme na rôzne témy. Stále máme nejaké podujatia, návštevy alebo aktivity. Ja som sa stal kráľom čitateľom a veľmi sa z toho teším. Moje najobľúbenejšie knihy. Grazli Grabo, Denník odvážneho bojka, Veľký frajer Ned, Denník malého majstravťaka, Angu za príšerky, Julius Zebra, Smradí, Tigri Tým, Emil z Lundebergy, Kráľovskí bojovníci. Som kráľ čitateľov. Ako kráľ čitateľov sa zúčastňujem na rôznych aktivitách.
Stretávam sa s významnými ľuďmi, ako je aj Hans Christian Andersen. Noc Andersenov 2019. Na tomto podujatí som sa zúčastnil po prvýkrát. Páčilo sa mi, že naše tety knihovničky nám pripravili pestrý program, ako súťaže Twister, slalom, tancovanie čapašov a večer sme mali čitateľský maratón na dobrú noc. Práve na tomto podujatí sme sa všetci skamarátili. Prespávanie v knižnici je naozaj veľký zážitok. Každý mesiac máme tému, o ktorej sa učíme nové informácie. Najlepšie je, že sa pri tom stále bavíme. Ako môžete vidieť na týchto obrázkoch, tak okrem malých detí k nám chodia čítať aj tie staršie. Potom tu máme napríklad spoločenské hry, keď nás nebaví čítať, no tak si dačo zahráme. Alebo máme všelijaké aktivity ako maľovanie vajíčok, alebo stretká s chudkou a inými spisovateľmi. Pasovanie prvákov. Každý rok vítame medzi nás nových čitateľov, ktorí začnú objavovať čaro kníh. Tohto roku budeme mať po prvýkrát aj indiánsky tábor. Toto sú ďalšie podujatia v našej knižnici, ktorých sa plánujem zúčastniť. Besedy so spisovateľmi a tvorivé dielne s ilustrátormi, komiksiada alebo komiksom k čítaniu, čítačka s písačkou, celé Slovensko číta deťom, súťaž čitateľských rodín, kráľ čitateľov, klub spoločenských hier, to sa hrá nehnevá. Naša knižnica je najlepšia na svete. Veľmi pekne ďakujeme. No a... Ja sa musím niečo obdať. A je tam jedna z tých pani knihovníček, sa volá Emília? Musí byť. Pani knihovníčka by nám povedala. Zbranova. Pani Emília už nie je pani riaditeľkou v našej knižnice, pretože sa stala minulého roku v júni vedúcou odboru kultúry Prešovského samosprávneho kraja. Mm-hmm. Takže postúpila nám. Máme novú pani riaditeľku. Takže ja som si zapamätal jej meno raz asi pred, ja neviem, koľkými rokmi, pred 15. A potom, keď som ju 10 rokov stretol a som ju oslovil tým menom, ona nad tým úžasne. Že si pamätám jej meno. Áno. Tak teraz jej povedzte, že si ho ešte stále pamätám. Ďakujem, odovzdám. Ďakujeme. No, čas nám tak veľmi neúprosne beží, že budeme musieť pomaličky túto prvú časť našej konferencie, nášho snemu ukončiť, ale neukončíme ho obyčajne, ešte samozrejme príde otázka pre pána Feldeka. A potom ešte také hudobné prekvapenie, jedno nás tu čaká, schované. No a uvidíme, ako po tej obednej prestávke ešte, že či budeme pokračovať s pánom Feldekom alebo nie. Ale každopádne ešte si dokončíme naše prezentácie a aby sme sa navzájom lepšie spoznali a odprezentovali si každý svoju knižnicu. No a otázok by bolo neúrekom, ja som si tu zapísala asi 5 až 4, ale nejako sa nedá na všetko opýtať. Takže na záver mi ostáva opýtať sa na také nejaké zosumarizovanie, na nejaký odkaz pre nielen pre našich banskoštiavnických čitateľov, ale aj pre teda čitateľov ďalších generácií. Ako to vy vidíte, koho by ste odporúčili tým deťom, čo by mali čítať, nejako ich pozbudiť v čítaní poézie, proste nejako ich nabudiť, namotivovať, aby čítali aj slovenskú tvorbu. A z pohľadu vašej celoživotnej múdrosti, proste nejaké pekné slovo na záver. Ja nemusím povedať vôbec nič, lebo to pekné ste spravili vy. Urobili ste tú výstavu mojich kníh. Viete, čo máte čítať. No a teraz teda by sme si dali to slúbené hudobné číslo.
pretože k nám prišiel ešte jeden vzácny hosť, aj keď teda možno ho nepoznáte, pretože je to mladý človek, ale musím povedať, že veľmi talentovaný. Nedávno sa vrátil z Oxfordu, kde urobil dva koncerty pre akordeón. Je to náš pán učiteľ z miestnej základnej umeleckej školy, pán učiteľ Valíček, a teraz nám predvedie nejaké skladby, ktoré si pre nás pripravil. Veľmi sa na ne teším a týmto by som potom túto časť dnešného stretnutia ukončila. Presunieme sa na obed. Neviem, počúvali by sme možno, že ešte veľmi dlho a veľmi dobre sa nám tu sedí.
ale teda budeme pokračovať po obede, ako sme si povedali. No a ja sa v tejto chvíli teda už chcem poďakovať našim vzácnym hosťom, aspoň teda za túto časť, ako, neviem, ako si rozmyslíte, na poobednejší čas. Za to, že ste merali cestu sem, za to, že ste prišli, že ste prijali naše pozvanie, že ste takí milí, že ste sa tak pozdielali s našimi kráľmi aj s deťmi vánskoštianických škôl. Veľmi si to vážime a želáme vám do budúcna, aby ste absolvovali ešte veľa takýchto vašich výletov. A... do druhej polovice života. Samozrejme. Aby ste mali výdrž, aby ste mali zdravie a aby ste urobili ešte veľa radosti našim slovenským deťom. Ďakujem krásne. Mohli by sa odpočiť, čo ty si mi nechali. Samozrejme, príde. Ja ďakujem vám. Poprosiť na spoločnú fotografiu. Aj vy ešte išláš k sebe. Tak, sa tam, aj vy, tak to si to... Dobre, aj ty. Áno, áno. No, tak krásne. Krásne, krásne. Ešte môžete ten sír skúsiť. Ten... Aj s knihami. Čo to? Áno, aj tie knihy. Ten Oxford, hej? Áno. To je sír, ne? Dobre. Tak. Krásne. Zajde. A Katka kde zmizla? Katku nevidím tam. Ktorú? Katka! Tam ešte raz, moja zlata. No ešte. Tak, ja nie som taká pekná ako otec. No, tu nám chýba ešte. Tak, no, láska. No, výborné. Tak, teraz je to. Dobre. Áno. To je pekné. Super. Veľmi pekné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj vám. Tak, ďakujem. Ale to má to veľmi, to majú slúbne.